Ahoj, ahoj, ja som rád, že vám dneska môžem znova predstaviť jeden z kúskov od výrobcu Prestigio. Je to multipad, ktorý má označenie 9,7 Ultra Duo. To Ultra Duo nám v tomto prípade v podstate napovedá, že sú tu použité dva procesory. Za prvé je to 1,6 GHz klasický procesor CPUčko a ďalej je tu grafický procesor, ktorý je dokonca štvorjadrový a disponuje vlastnou operačnou pamäťou až 1 GB. Keď som hovoril, že tablet sa volá 9,7, to čistá číslovka 9,7 vlastne značí uhloprečku, to vám určite došlo. Displej tohto tabletu nemá ale žiadne extra závratné rozlíšenie, disponuje iba 1024 pixelov x 768, čo je na takto veľký tablet trošku málo. Vidno to najmä pri surfovaní, pri texte, kedy tie písmená sú obrovské. Je to výhoda pre slabozrakých ľudí, ktorí proste majú problém s čítaním malých písmen. Týmto bude vyhovovať, ostatným asi nie. Rovnako je to vidieť aj pri hrách. Grafická karta síce v pohode zvláda napríklad Real Racing úplne plynulo, čisto. Problém je s displejom, že ten je kockovatý, s chvíľami to seká, len kvôli tomu, že ten displej to nestia zobrazovať. Je to škoda, no. Poďme sa však trošku pozrieť na dizajn tohto tabletu. Tento tablet je v podstate klasickou ukážkou konkurencie pre iPad, aspoň podľa toho rozmeru by som to tak typoval. Na jeho pravej strane a hornej strane, v danom prípade horná budem konkrétne hovoriť pri používaní na ležato, pretože zrejme takto výrobca mal v úmysle, aby sa takto ten tablet používal. Tak na pravej strane nájdeme tlačítko zapnutia tabletu a vypnutia samozrejme ďalej. Ináč na zadnej strane je to krásne označené, aby ste si to nepomýlili. Napájací konektor HDMI, micro USB, micro SD, čiže na kartu pamäťovú micro SD slot, ďalšie USBčko, audio výstup, reproduktory, ďalej šošovka 2 megapixelového fotoaparátu vpredu a trošku netradične je umiestnená šošovka na pravej strane aj vpredu. Je to trochu mimo osy, čiže na Skype, no necháme sa prekvapiť. Na vrchu nájdeme tlačítko Home, alebo teda domov a kolískový prepínač hlasitosti. Posledným takým prvkom je táto dieročka, ktorá je tu na spodu tabletu, to je vlastne mikrofón. Ak sa pozrieme na tie technické parametre trošku hlbšie, procesory som vám už spomenul. Poďme si teraz pozrieť priamo v systéme, čo tu máme, aby sme, a teda kvôli tej prezentácii. Čiže tento tablet je postavený na platforme Android Jelly Bean, čiže 4.1. alebo 4.1. 4.1.1, pardon, omlouvám sa. Úložný priestor pre užívateľa je tu 16 GB a plus vďaka microSD karte ju môžete rozšíriť až o ďalších 32 GB. HDMI rozhranie, ktoré je tu implantované do tohto tabletu, by malo zvládnuť rozlíšenie až Full HD, čiže 1920x1080 pixelov, čož je vďaka práve tej externej alebo tej extra integrovanej grafickej karte zvlášť. Ak sa pozriete sem, uvidíte, že v systéme chýba Bluetooth. Je tu síce prenosný prístupový bod cez VPN, ale slot na SIM kartu tu nenájdete, takže pri pripojení do siete mobilného operátora proste možné nebude. Ak jediná bezdrátová technológia, ktorá je tu použitá, je Wi-Fi. Takže tak. Tak ako predošlému modelu dáva Prestigio aj k tomuto celku bohaté príslušenstvo. V balení nájdete klasický synchronizačný kábel, ktorý ale zariadenie nenabíja, je to USB, micro USB. Ďalej nájdete tu kábel on to go,
pre klasický USB host. No samozrejme cestovnú koncovku pre iné krajiny a našu krajinu a nezabudli ani na púzdro. To je taká imitácia kože so suchým zipsom, v podstate jak kabela. Tak toto tam vložíte. Jednu z vecí, ktorú tu nenájdete, čo je škoda, je mikro či mini HDMI kábel, ktorým môžete prepojiť tento tablet s Full HDčkovým televízorom. To je z tejto mojej krátkej prezentácie všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že to, čo som nepovedal vo videu, nájdete v písanej časti mojej recenzie. Ďakujem vám zatiaľ za pozornosť a teším sa niekedy opäť. Dovidenia.